Mali. 80 na horizont do malej pravej, 80 na horizont malá pravá, potom 150 SO-vite zereš a pravá 2 plus bude, pravá 2 plus 50 a ľavá 2 na horizont, 50, ľavá 2 na horizont, 150, pravá 1 cez mostík, 150, pravá 1 cez mostík a v malej ľavej do pravej 2, 3 plus reš, malá ľavá 2, 3 plus reš, 30 a potom ľavá 5, ľavú 2 zreš, horizont do pravej 2, horizont pravá 2, viaže ľavú 1, 100 na horizont zreš a potom padáme dole 200 a pravá 1, 200, pravá 1, 50 a pozor, pravá 3 plus 2, pravá 3 plus 2, 150, 3 plus 2, 150, ľava 1 pri tabuľke a 80 hore, ľava 1 pri tabuľke, 80 hore, ľava 2 na horizont, 80 a pravá 1, 80, pravá 1, 150 na horizont zreš, do ľavej 2 šoto zreš, ľava 2 šoto zreš, 100 na horizont, 100 na horizont, do pravej 2, pravá 2 viaže ľavú 1 na horizont, pravá 2 viaže ľavú 1 na horizont, viaže pravú 2 plus, pravá 2 plus, viaže ľavú 2, 3 cez horizont. Pravá 2 plus, ľavá 2, 3 cez horizont a 250 cez horizont. 250 cez horizont. Viaže bude pravá 2, 1 cez horizont. Pravá 2, 1 cez horizont. 100 a ľavá 1. Pravá 2 cez horizont, 100, ľavá 1, 150 horizont. 100 a ľavá 1. Ľavá 1 bude. Potom 250, 250 a pravá 2. Pravá 2, 80 a ľavá 1. 80, ľava 1, malá ľava, malá prava. A potom 200 cez horizont a padáme. Ideme dole na konci. Pozor, pozor, ľava 1 a viaže pravú 2 plus šotoreš. Ľava 1 a viaže pravú 2 plus šotoreš. 100. 100, pravá 1 cez horizont viaže ľavú 2, 3 plus na horizont. Ľava 2, 3 plus na horizont. Do ľavej 1, 50 horizont. Pravá 1, 2, pozor, zmena asfaltu, šoto rozbité bude. Pravá 1, 2. Pravá 1, 2 rozbité bude, 80 cez horizont, pravá 1, 80, pravá 2, pravá 1, 80, pravá 2, 50, pravo, ľava 2, 2 plus cez horizont, 2, 2 plus cez horizont, drž sa vpravo 80 a ľava 3 plus, ľava 3 plus a 100 cez horizont, ľava 3 plus, 100 cez horizont a pravá 3, 4 cez horizont, šoto rozbitých, 3, 4 cez horizont a viaže potom pravú 3, viaže pravú 3 a viaže ľavú 3 reš, viaže pravú 3, ľavú 3 reš, 80 rozbitých, ľavú 3 reš, 80 rozbitých bude, 100 zvolnitých a potom ľava 2, 3 na horizont, ľava 2, 3, pravú 2 viaže, ľava 2, 3 na horizont, viaže pravú 2, 150 cez horizont do ľavej 2, ľava 2 bude, 50 a pravá 2 cez horizont, 50, pravá 2 cez horizont a pozor, 50, pravá 4 bude, 50, pravá 4, pravá 4 a potom 30 a viaže ľavú 5, 6 otvorí, ľava 5, 6 otvorí, 150 a cieľ, ľava 5, 6 otvorí a duj do cieľa, duj, príduj, ideš. Ešte, dobre.